Menovaný starosta bratislavskej mestskej časti Devínska Nová Ves sa dnes poprvýkrát od vypuknutia kauzy objavil na verejnosti. Predvolal si ho miestni poslanci na mimoriadne zastupiteľstvo. Chceli vedieť, ako to v skutočnosti s núkaním úplatku bolo. Sa cítim nevinný a počkam na to, ako dopadne vyšetrovanie. Políciou obvinený starosta Devínskej Novej Vsi vo svojej funkcii zostáva aj naďalej. O tom, či núkal alebo nenúkal 5 000-ový úplatok, hovoriť nechcel. Ako to bolo s tými 5 000 eurami? Núkali ste alebo nenúkal? Tak ako som spomínal vo svojom príhovore, pokiaľ sa prípad nevyšetrí a neuzavrie, nebudem sa k tomu bližšie vyjadrovať. Núkali ste alebo nenúkali ste 5 000 eur? Tak ako som to spomínal, nebudem sa bližšie vyjadrovať až do uzavretia prípadu. Núkali ste alebo nenúkali ste 5 000? Myslím, že už som odpovedal. O obvinení starostu z nepriamej korupcie ešte v polovici marca informoval policajný prezident. Podľa medializovaných informácií mal práve tento muž vystupovať ako sprostredkovateľ. Obvinenie hovorí o tom, že mal núkať úplatok zamestnancovi odboru životného prostredia na okresnej úrovni, aby pre súkromnú firmu zabezpečil potvrdenia pre biznis s likvidáciou odpadu. Táto podnikateľská činnosť požaduje alebo vyžaduje súhlasné stanovisko tohto úradu. Polícia má k dispozícii nahrávky, ktoré dokazujú to, že ste ten úplatok mali núkať. Dobre, k tomu sa nebudem bližšie vyjadrovať, až keď sa prípad neuzavrie. Starosta sa dnes pred tamojšími poslancami, ale aj niektorými devínsko-novoveščanmi obhajoval svojimi doterajšími výsledkami. Môžem teraz všetkým pozrieť priamo do očí. Ďakujem. Tu vôbec nejde o prezumpciu neviny, jednoducho je to vec elementárnej politickej slušnosti. Ja som sa s ním rozprával, získal si na základe toho, čo mi povedal, moju plnú dôveru, že tá vec sa nestala. Starosta, ktorý vo svojom úrade spravuje nemalé obecné peniaze, tak aj naďalej ostáva starostom. Svojej stoličky sa vzdať neplánuje. Z Bratislavy Samuel Migál, televízia Joj. Poslanec Stanislav Kubánek zaplatí pokutu 24 000 eur. Dnes o tom rozhodol výbor Národnej rady pre nezlúčiteľných